Pozri, ako sa to trasie. Koľko hotdogov z toho bude? Tento jeden sáčok bude stačiť na prípravu od 600 do 1000 hotdogov. Premýšľali ste niekedy nad tým, čo sa skutočne nachádza vo vašich obľúbených jedlách? Pripravte sa, pretože dnes od pochybných prísad až po metódy výroby, z ktorých vám bude zle, možno sa už nikdy na svoje jedlo nepozriete rovnakým spôsobom. Zostaňte s nami, keď vám odhalíme pravdu, ktorú potravinársky priemysel nechce, aby ste vedeli. Na konci tohto videa si možno poviete, že tieto jedlá už nikdy viac nezjete. Číslo 1. Komerčná zmrzlina. Komerčná zmrzlina, obľúbený mrazený dezert, často obsahuje prekvapivo širokú škálu prísad okrem bežného mlieka, cukru a smotany. Mnohé komerčne vyrábané zmrzliny obsahujú stabilizátory a emulgátory, aby si zachovali krémovú textúru a zabránili tvorbe ľadových kryštálikov. Jednou z bežných prísad je karagenan, zahusťovadlo extrahované z morských rias. Hoci je karagenan vo všeobecnosti považovaný za bezpečný regulačnými orgánmi, niektoré výskumy naznačujú, že u niektorých ľudí môže spôsobiť tráviace problémy a zápaly. Ďalším problémom s kupovanou zmrzlinou je použitie umelých príchutí a farbív, ktoré sa používajú na napodobnenie chutí a vzhľadu prírodných surovín, ako sú ovocie alebo vanilka. Tieto syntetické prísady sú spojené s rôznymi zdravotnými rizikami, od alergických reakcií až po problémy s chovaním u detí. Ak si chcete vychutnať zmrzlinu bez týchto prísad, zvážte prípravu vlastnej doma z jednoduchých celistvých surovín alebo si vyberte značky, ktoré kladú dôraz na prírodné, minimálne spracované recepty. Číslo 2. Balený chlieb. Balený chlieb, bežná položka v mnohých domácnostiach, postráda výživovú hodnotu domácich bochníkov z minulosti. Aby sa predĺžila jeho trvanlivosť a zachovala mäkká textúra, komerční výrobcovia chleba často pridávajú konzervanty, emulgátory a zmäkčovače cesta. Hoci sú tieto prísady účinné na udržanie čerstvosti chleba, môžu byť náročné pre tráviaci systém. Niektoré prísady, ako je propionát vápenatý a mono- a diglyceridy, sú spojené s gastrointestinálnymi problémami a môžu narušiť rovnováhu črevných baktérií. Navyše, veľa balených chlebov sa vyrába z rafinovaných múk, ktoré boli počas spracovania zbavené prirodzenej vlákniny a živín. Preto, hoci je balený chlieb pohodlný a trvácny, nemusí ponúkať rovnaké výživové výhody ako domáce celozrnné alternatívy. Ak sa chcete vyhnúť potenciálnym nevýhodám baleného chleba, zvážte pečenie vlastných bochníkov doma pomocou jednoduchých prírodných surovín alebo si vyberajte chleby s minimum prídavných látok a z celozrnných obilnín. Číslo 3. Želatínové dezerty. Želatínové dezerty, známe svojimi pestrými farbami a traslavou konzistenciou, v sebe skrývajú prekvapivú pravdu, ktorá nemusí byť veľmi lákavá. Hlavnou zložkou želatíny je kolagén, ktorý sa získava z kože, kostí a spojivových tkaní zvierat. Na výrobu želatíny sa tieto časti zvierat varia, aby sa z nich extrahoval kolagén, ktorý sa po filtrácii a sušení spracuje na prášok. Tento proces môže zahŕňať použitie kyslých alebo alkalických roztokov na účinnejšie rozloženie tkanív. Väčšina želatíny pochádza z kráv a ošípaných, no môže sa získavať aj z rýb. Keď je prášková želatína pripravená, zmieša sa s vodou, cukrom a príchuťami, aby sa vytvorili obľúbené dezerty, ktoré si vychutnávame. Hoci je želatína dobrým zdrojom bielkovín a má dlhú tradíciu v kulinárstve, predstava konzumácie varenej zvieracej kože a kostí nemusí byť pre každého príťažlivá. Takže na budúce, keď vás zlákajú farebné traslavé dezerty, pamätajte, že za želatínou sa skrýva viac, ako sa na prvý pohľad zdá. Číslo 4. Mikrovlnný popcorn. Popcorn, obľúbená pochuťka filmových nadšencov a kancelárskych pracovníkov, ukrýva vo svojom balení skryté nebezpečenstvo. Mnohé vrecká mikrovlnného popcornu sú potiahnuté chemikáliou známou ako kyselina perfluoroktánová, PFOA, ktorá zabraňuje presakovaniu oleja a masla cez obal. Avšak pri zohrievaní môže táto chemikália preniknúť do samotného popcornu, čím sú spotrebitelia vystavení potenciálne toxickej látke. PFOA je spájaná s rôznymi zdravotnými problémami, vrátane rakoviny, ochorení štítnej žľazy a vývojových problémov u detí. Hoci niektorí výrobcovia postupne prestali používať PFOA vo svojich obaloch, mnoho vreciek stále obsahuje túto alebo podobné chemikálie.
Ďalším problémom je umelá maslová príchuť, ktorá sa používa v mnohých mikrovlnných popcornoch. Tá obsahuje chemikáliu nazývanú diacetyl, ktorá je spojená so závažným pľúcnym ochorením známym ako popcornové pľúca u pracovníkov tovární, ktorí vdychujú veľké množstva tejto látky. Aby ste sa týmto rizikám vyhli, zvážte prípravu vlastného popcornu pomocou jednoduchej papierovej tašky alebo na sporáku, pričom použijete prírodné príchute ako je olivový olej, morská soľ alebo výživné droždie. Číslo 5. Kuracie nudžety. Kuracie nudžety, obľúbená voľba rýchleho občerstvenia pre deti aj dospelých, prechádzajú výrobným procesom, ktorý nemusí byť taký lákavý, ako by sme si predstavovali. Zatiaľ, čo si predstavujeme šťavnaté kúsky kuracích pes v každom nugetku, realita je často úplne iná. Mnohé kuracie nugety sa totiž vyrábajú z mechanicky separovaného kuracieho mäsa, kde sa celá kuracia kostra vrátane kostí rozomelie do pastovitej hmoty. Táto zmes sa následne kombinuje s prísadami ako soľ, dochucovadlá a spojivá, aby sa vytvorila jednotná štruktúra. Potom sa nugety tvarujú, obalujú a smažia do chrumkava. Aj keď tento proces umožňuje využitie menej žiadaných častí kuraťa, znamená to aj to, že nugety môžu obsahovať úlomky kostí a spojivové tkanivo. Niektoré značky už prešli na používanie mäsa z celých svalov, namiesto mechanicky separovaného mäsa. Je však vždy dobré skontrolovať zoznam prísad. Takže na budúť, keď dostanete chuť na chrumkavé kuracie nugety, nezabudnite na staré príslovie "ste to, čo jete". Číslo 6. Surimi. Imitácia krabieho mäsa. Surimi, známe aj ako imitácia krabieho mäsa, je šikovná náhrada za skutočné krabie mäso. Napriek tomu, že sa podobá na krabie mäso vzhľadom aj chuťou, surimi sa v skutočnosti vyrába z lacnej spracovanej ryby, ako je treska alebo morský ostriež. Tieto ryby sa rozomelú na pastu a zmiešajú s prísadami ako sú škrob, cukor a umelá príchuť kraba. Zmes sa potom tvaruje do podoby krabieho mäsa a často sa farbí potravinárskymi farbami, aby napodobnila vzhľad skutočného krabieho mäsa. Hoci je surimi cenovo výhodnejšou alternatívou oproti pravému krabiemu mäsu, chýbajú mu rovnaké výživové hodnoty a má vyšší obsah sodíka kvôli pridaným konzervačným látkam. Navyše, ľudia s alergiou na kôrovce môžu stále reagovať na surimi, pretože sa často spracováva v zariadeniach, ktoré pracujú aj so skutočným krabím mäsom. Takže na budúce, keď navštívite sushi reštauráciu alebo prechádzate okolo rybného oddelenia v miestnom obchode, pamätajte, že imitácia kraba je len imitáciou. Číslo 7. Pálivé čili papričky. Pálivá čili paprička vás môže poriadne prehriať a zanechať nepríjemný pocit, ale mnohí nevedia, že konzumácia extrémne pálivých papričiek môže mať oveľa horšie vedľajšie účinky, než len nepríjemné chvíle na toalete nasledujúci deň. Čili, papričky vás síce nemôžu skutočne spáliť, pokiaľ nie sú doslova v plameňoch, no obsahujú chemickú zlúčeninu nazývanú kapsaicín, ktorá aktivuje neuróny v našom mozgu, ktoré vnímajú teplo. To klame náš mozog a spúšťa obranný mechanizmus proti popáleniu, čo môže viesť k viacerým problémom. To môže spôsobiť zápal, keď sa krvné cievy snažia priviesť viac krvi do postihnutej oblasti, zvracanie, keď sa žalúdok pokúša zbaviť dráždivého prvku a dokonca aj pľúzgiere, keď sa telo snaží chrániť hĺbšie tkanivá tekutinou. Čím je paprička pálivejšia, tým závažnejšie môžu byť vedľajšie účinky, keď sa naše telo snaží uhasiť tieto falošné plamene. Aby ste sa týmto príznakom vyhli, môžete sa poradiť so Scovilleho stupnicou, ktorá meria koncentráciu kapsaicínu v rôznych odrodách čili papričiek a hodnotí ich podľa pálivosti. Typická jalapeňo paprička dosahuje miernych 5000 jednotiek, zatiaľ čo Ghost Pepper s miliónom jednotiek je taká silná, že ju indická armáda používala v čili granátoch. Najpálivejšia paprička na svete Carolina Reaper dosahuje neuveriteľných 1 569 300 Scovilleho jednotiek. Existuje aj nová odroda, známa ako Pepper X, ktorá údajne dosahuje neuveriteľných 3 158 000 Scovilleho jednotiek, hoci toto číslo ešte nebolo oficiálne overené. Číslo 8. Maraskinové čerešne. Maraskinové čerešne, tie jasne sfarbené sladkosti, ktoré zdobia koktajly a zmrzlinové poháre, majú tajomstvo, ktoré vám môže zanechať kyslú príchuť. Cesta od čerstvej čerešne k maraskinovej čerešni zahŕňa sériu krokov, ktoré zbavia plod jeho prirodzenej farby a chuti.
Najprv sa čerešne namáčajú do solného roztoku, aby sa odstránil ich prirodzený pigment, čo ich v podstate vybieli a zanechá ich bledé a bez chuti. Následne sa čerešne namočia do zmesi s vysokým obsahom fruktózového kukuričného sirupu a umelých farbív, čím získajú svoju typickú jasne červenú farbu a presladenú chuť. Potom sa čerešne odkôstkujú a balia do pohárov s ďalším sirupom, aby si zachovali svoj neprirodzené dokonalý vzhľad. Aj keď maraskinové čerešne môžu pridať farebný akcent vašim obľúbeným nápojom a dezertom, majú ďaleko od skutočných živinami bohatých plodov, ktorými kedysi boli. Takže na budúce, keď siahnete po maraskinovej čerešni, pamätajte, že niekedy je krása len povrchná. Číslo 9. Balené mleté hovädzie mäso. Balené mleté hovädzie mäso môže na prvý pohľad vyzerať ako pohodlná voľba na váš burgerový večer, no skrýva v sebe viac, než sa na prvý pohľad zdá. Niektoré balenia mletého mäsa totiž obsahujú látku známu ako ružový sliz, čo je pasta vyrobená z nekvalitných hovädzích odrezkov, ktoré prechádzajú ošetrením amoniakom, aby sa eliminovali baktérie. Tento plnivo sa často pridáva do mletého mäsa, aby sa znížili náklady a predĺžila jeho trvanlivosť. Hoci použitie ružového slizu nie je samo o sebe nebezpečné, pretože ošetrenie amoniakom má za cieľ zničiť patogény, vyvoláva obavy ohľadom kvality a transparentnosti v mäsovom priemysle. Spotrebitelia sa sťažujú na nedostatočné označovanie a využívanie nekvalitného mäsa v produktoch, ktoré sú predávané ako čisté mleté hovädzie mäso. Ak sa chcete ružovému slízu vyhnúť, hľadajte balenia označené ako 100% mleté hovädzie mäso alebo požiadajte svojho miestneho mäsiara, aby vám čerstvo namlel mäso. Pamätajte, pri balenom mletom hovädzom mäse môže byť vzhľad klamlivý. Číslo 10. Bolonské mäso. Bolonské mäso, druh spracovaného mäsa často podávaného v sendvičoch, má ďaleko od zdravých údenín z minulosti. Tento svetlorúžový produkt sa zvyčajne vyrába z kombinácie zvyšných častí mäsa, vrátane odrezkov, orgánov a tuku, ktoré sa zomelú na jemnú pastu a zmiešajú so solou, koreninami a inými prísadami, aby sa dosiahla charakteristická hladká textúra a okrúhly tvar. Zmes mäsa sa potom plní do obalu a varí, kým nestuhne. Jedným z hlavných problémov bolonského mäsa a iných spracovaných mäsových výrobkov je ich vysoký obsah sodíka, ktorý môže časom prispieť k vysokému krvnému tlaku, srdcovým chorobám a ďalším zdravotným problémom. Okrem toho, mnohé značky bolonského mäsa obsahujú dusitany a dusičnany, ktoré sa používajú ako konzervačné látky, no sú spájané so zvýšeným rizikom určitých druhov rakoviny. Niektoré druhy môžu tiež obsahovať umelé farbivá, príchute a plnivá ako kukuričný škrob či sojový proteín, ktoré u niektorých ľudí môžu vyvolať alergie alebo iné nepriaznivé reakcie. Ak chcete pripraviť zdravší sendvič, zvoľte celé, minimálne spracované mäso, ako je pečená morčacina alebo kuracie prsia, alebo skúste rastlinné alternatívy, ako je humus alebo avokádo. Číslo 11. Tavený syr. Tavený syr, bežná súčasť mnohých amerických domácností, zaostáva za pravým syrom, čo sa týka autenticity. Na rozdiel od prírodného syra, ktorý sa vyrába z mlieka, soli a enzymov, tavený syr je výsledkom šikovného potravinárskeho inžinierstva. Výrobcovia kombinujú rôzne syry s emulgátormi, konzervantmi a ďalšími prísadami, aby dosiahli konzistentnú textúru a dlhšiu trvanlivosť. Výsledkom je produkt podobný syru Price, ktorý sa hladko topí, čo z neho robí obľúbenú voľbu pre zapekané sendviče so syrom či makaróny so syrom. Napriek tomu však vyvstávajú obavy ohľadom výživovej hodnoty a možných zdravotných rizík, spojených s prísadami a výrobnými postupmi používanými pri tavenom syre. Niekoľko štúdií dokonca spojilo konzumáciu spracovaných potravín, vrátane taveného syra, so zvýšeným rizikom obezity, srdcových chorôb a ďalších chronických ochorení. Preto, aj keď tavený syr ponúka pohodlie a chuť, je dôležité si uvedomiť, že od skutočného syra má ďaleko. Číslo 12. Umelé sladidlá. Umelé sladidlá, často propagované ako výživnejšia alternatíva k cukru, majú zložité pozadie a výrobný proces, ktorý vás môže prinútiť zamyslieť sa predtým, než siahnete po diétnom nápoji. Tieto sladidlá ako aspartám, sukralóza a sacharín sa vyrábajú prostredníctvom zložitých chemických postupov, ktoré zahŕňajú rôzne syntetické zložky.
Napríklad aspartám sa vytvára kombináciou dvoch aminokyselín, kyseliny asparágovej a fenylalanínu, prostredníctvom série chemických reakcií, ktoré vyžadujú ochranu a následné odstraňovanie ochranných skupín z určitých častí molekúl. Výsledné sladidlo je mimoriadne koncentrované. Niektoré druhy sú až 600-krát sladšie než bežný cukor. Hoci regulačné orgány považujú tieto umelé sladidlá za bezpečné na konzumáciu, niektoré štúdie vyvolali obavy o ich potenciálne zdravotné riziká. Výskum naznačuje, že pravidelný príjem umelých sladidiel môže narušiť schopnosť tela regulovať hladinu cukru v krvi, čo potenciálne zvyšuje riziko metabolických porúch, ako je cukrovka. Iné štúdie spájajú umelé sladidlá s tráviacimi problémami, bolestiami hlavy a niektorými formami rakoviny. Je však potrebný ďalší výskum na úplné pochopenie týchto možných rizík. Číslo 13. Komerčné ovocné šťavy. Komerčné ovocné šťavy, často propagované ako zdravšia alternatíva k sladeným nápojom, nemusia byť také výživné, ako sa zdajú. Mnohé z týchto šťav majú ďaleko od čerstvých a živinami bohatých nápojov, ktoré si predstavujeme. Namiesto toho, aby boli čerstvo vylisované zo zrelého ovocia, väčšina komerčných šťav sa vyrába z koncentrátu, čo je v podstate dehydrovaná šťava, ktorú možno ľahko skladovať a prepravovať. Na výrobu finálneho produktu sa do koncentrátu pridáva voda spolu s ďalšími prísadami, ako sú cukor, umelé arómy a konzervačné látky. Tento proces nielenže znižuje nutričnú hodnotu šťavy, ale tiež mení jej prirodzenú chuť. V niektorých prípadoch šťava dokonca nemusí obsahovať žiadne skutočné ovocie, ale spolieha sa na umelé príchute a farbivá, aby napodobnila chuť a vzhľad. Okrem toho, mnoho komerčných ovocných šťav obsahuje pridané cukry, ktoré môžu pri nadmernej konzumácii prispieť k rôznym zdravotným problémom. Preto je dôležité dôkladne čítať etikety a vyberať šťavy s minimálnym počtom prísad a bez pridaného cukru. Lepšou alternatívou je siahnuť po kúsku celého ovocia, ktoré poskytuje vlákninu, vitamíny a minerály bez nevýhod spracovanej šťavy. Číslo 14. Nemliečna smotana. Nemliečna smotana, obľúbený doplnok do kávy a čaju, má prekvapivo zložitý zoznam prísad, ktorý vás môže prinútiť zamyslieť sa pred ďalším použitím. Hoci sú tieto smotany často propagované ako zdravšia náhrada tradičných mliečnych výrobkov, zvyčajne sú zložené z kombinácie vody, oleja a cukru spolu s rôznymi umelými prísadami. Jednou z najznepokojujúcejších zložiek, ktoré sa nachádzajú v mnohých nemliečnych smotanách, je čiastočne hydrogenovaný olej, známy aj ako transmastné kyseliny. Transmastné kyseliny sú spájané s vážnymi zdravotnými problémami, ako sú srdcové choroby, mŕtvica a cukrovka druhého typu. Hoci FDA zakázala používanie pridaných transmastných kyselín vo väčšine potravín, niektoré nemliečne smotany môžu stále obsahovať stopové množstvá v dôsledku použitia vysoko spracovaných olejov. Okrem transmastných kyselín, mnohé nemliečne smotany obsahujú vysoké množstvo pridaných cukrov, často vo forme kukuričného sirupu v prášku. Tieto pridané cukry môžu časom prispieť k priberaniu, inzulínovej rezistencii a iným metabolickým problémom. Nemliečne smotany tiež často obsahujú umelé príchute a farbivá, ktoré u niektorých jedincov môžu vyvolať alergické reakcie alebo iné nepriaznivé účinky na zdravie. Aby ste sa týmto rizikám vyhli, je vhodné siahnuť po prírodných, minimálne spracovaných ingredienciách, ako je skutočná smotana, mlieko alebo rastlinné alternatívy, ako je mandlové alebo kokosové mlieko do vašej kávy či čaju. Ak sa rozhodnete používať nemliečnú smotanu, je dôležité dôkladne čítať etikety a vyberať značky, ktoré uprednostňujú prírodné, plnohodnotné prísady pred umelými aditívami. Číslo 15. Konzervované huby. Konzervované huby sú pre mnohých domácich kuchárov pohodlnou zásobou v špajzi. Avšak podľa pokynov FDA je v každej konzerve hub povolený určitý počet lariev hmyzu a červíkov. Tieto normy, známe ako úrovne potravinových defektov, stanovujú maximálne prípustné množstvá rôznych kontaminantov v potravinách. Hoci predstava konzumácie lariev môže byť odpudzujúca, FDA tvrdí, že tieto kontaminanty sú neškodné a nepredstavujú významné zdravotné riziko. Larvy, ktoré sú často výsledkom toho, že hmyz nakladie vajíčka na huby ešte pred spracovaním, sa považujú za prirodzenú súčasť zberu a konzervovania. Pre mnohých spotrebiteľov je však predstava, že v konzerve húb nájdu niečo pohybujúce sa, dostatočným dôvodom na stratu chuti do jedla.
Aby ste minimalizovali riziko stretnutia s týmito nechcenými návštevníkmi, zvoľte čerstvé huby vždy, keď je to možné. Alebo si vyberajte značky, ktoré kladú dôraz na kontrolu kvality a majú povesť producentov čistých, bezkontaminovaných produktov. Číslo 16. Raňajkové cereálie. Bežná položka v mnohých domácnostiach je často propagovaná ako pohodlný a výživný spôsob, ako začať deň. Avšak realita za týmito farebnými škatulami je oveľa menej lákavá. Mnohé populárne cereálie prechádzajú procesom nazývaným extrúzia, pri ktorom sa zmes obilnín a rôznych prísad pretláča malým otvorom pod vysokým tlakom a teplotou. Tento proces môže odstrániť množstvo prirodzených živín z obilnín, čo vedie k produktu s vysokým obsahom kalórií, no nízkou výživovou hodnotou. Situáciu ešte zhoršuje to, že mnohé raňajkové cereálie sú silno sladené pridanými cukrami a umelými príchuťami, čo môže prispieť k zdravotným problémom ako sú obezita, cukrovka a zubný kas. Niektoré cereálie dokonca obsahujú umelé farbivá a konzervanty, ktoré sú spájané s problémami v správaní a ďalšími zdravotnými ťažkosťami. Pre zdravšiu alternatívu na raňajky zvážte celozrnné cereálie s minimum pridaných cukrov alebo si pripravte vlastnú granolu či ovsené vločky doma z jednoduchých výživných surovín. Číslo 17. Niektoré druhy sushi. Sushi, obľúbená pochuťka po celom svete, je často spájaná s čerstvými a kvalitnými surovinami. Avšak niektoré druhy sushi nemusia byť také autentické alebo zdravé, ako sa zdajú. Jedným z bežných vinníkov je imitácia wasabi, ktoré sa často podáva v reštauráciách. Pravé wasabi sa vyrába z nastrúhaného koreňa rastliny Wasabia japonica, ktorá je pôvodom z Japonska a je známa svojou náročnou kultiváciou. Kvôli jeho vzácnosti a vysokej cene sa mnoho reštaurácií rozhoduje pre lacnejšiu náhradu, vyrobenú zo zmesi chrenu, horčice a zeleného potravinárskeho farbiva. Táto imitácia wasabi postráda zložitú chuť a ostrosť pravého wasabi a môže obsahovať aj konzervačné látky a prísady. Ďalším problémom niektorých druhov sushi je použitie chovaných rýb, ktoré môžu byť pestované v preplnených a nehygienických podmienkach a ošetrované antibiotikami a inými chemikáliami na prevenciu chorôb. Chované ryby môžu mať nižšiu hladinu prospešných živín, ako sú omega-3 mastné kyseliny, v porovnaní s rybami ulovenými vo voľnej prírode. Okrem toho, niektoré sushi rolky môžu obsahovať prísady ako imitácia krabieho mäsa, ktoré je vyrobené zo spracovanej rybej pasty a umelých príchutí, alebo smotanový syr, ktorý pridáva nasýtené tuky a kalórie do inak chudého a zdravého jedla. Číslo 18. Chované krevety. Krevety, obľúbená pochuťka, sú často spájané s luxusom a pôžitkom. Avšak realita väčšiny kreviet predávaných v supermarketoch a reštauráciách je ďaleko od tejto predstavy. Väčšina kreviet konzumovaných po celom svete pochádza z priemyselných fariem, ktoré sa často nachádzajú v rozvojových krajinách, kde chýbajú environmentálne a pracovné regulácie. Tieto farmy sú známe svojimi preplnenými a nehygienickými podmienkami, ktoré môžu podporovať šírenie chorôb medzi populáciou kreviet. Aby tomu predišli, farmári často používajú veľké množstvo antibiotík a iných chemikálií, aby krevety udržali pri živote a v raste. Toto rozšírené používanie antibiotík vyvolalo obavy z vývoja antibiotickej rezistencie, čo môže predstavovať vážne riziko pre ľudské zdravie. Navyše, krevetové farmy sa často budujú v pobrežných oblastiach, ktoré boli kedysi domovom mangrovníkových lesov, ktoré zohrávajú kľúčovú úlohu pri ochrane pobreží pred eróziou a poskytujú útočisko širokému spektru druhov. Ničenie týchto ekosystémov pre účely chovu kreviet malo zničujúce environmentálne dôsledky, vrátane straty biodiverzity a zvýšenej zraniteľnosti voči prírodným katastrofám. Okrem toho sú pracovné podmienky na mnohých krevetových farmách notoricky zlé, s nízkymi mzdami, dlhými pracovnými hodinami a vystaveným nebezpečným chemikáliám, čo sú bežné problémy, ktorým čelia. Číslo 19. Párky v rožku. Párky v rožku, obľúbené na grilovačkách a na štadiónoch, majú dosť nechutný pôvod. Tieto populárne klobásky sa vyrábajú zo zvyškov mäsa, tuku a rôznych prídavných látok, ktoré sa zmiešajú do pastovitej konzistencie. Mäso často obsahuje rôzne časti zvieraťa, ako sú svaly, žalúdky a dokonca aj pečeň. Aby sa dosiahla ich typicky hladká štruktúra, zmes sa dôkladne rozomelie a zmieša s vodou, solou a konzervačnými látkami. Táto pasta sa potom vytláča do čriev,
ktoré môžu byť buď prírodné, zo zvieracích čriev, alebo umelé, z kolagénu. Aj keď vás predstava konzumácie týchto tajných mäsových klobások môže znechutiť, je dôležité si uvedomiť, že používanie rôznych druhov mäsa umožňuje efektívnejšie a ekonomickejšie využitie celého zvieraťa. Napriek tomu, vysoký obsah sodíka a možná prítomnosť dusitanov v párkoch v rožku vyvolávajú obavy o zdravie. Takže, na budúce, keď si siahnete po párku v rožku, spomeňte si na staré príslovie. Radšej nechcete vedieť, ako sa vyrábajú klobásy. Číslo 20. Instantné rezance ramen. Instantné rezance ramen, obľúbené a cenovo dostupné jedlo medzi študentmi a zaneprázdnenými profesionálmi, majú nevýhodu, ktorá vás môže zastaviť skôr, než si otvoríte ďalšie balenie. Hoci sú tieto rezance bez pochyby pohodlné a chutné, nie sú zdravou voľbou. Rezance v instantných ramen sú pred balením zvyčajne hlboko vyprážané, čo im dáva ich charakteristickú textúru, no zároveň pridáva značné množstvo nezdravých tukov do výsledného produktu. Okrem toho, príchuťové balíčky, ktoré k ním dostanete, majú vysoký obsah sodíka a umelých prísad. Nadmerná konzumácia sodíka môže mať dlhodobé nepriaznivé účinky na zdravie, vrátane vysokého krvného tlaku, srdcových chorôb a mŕtvice. Umelé prísady, ktoré sa nachádzajú v balíčkoch s príchuťou, sú navyše spojené s rôznymi zdravotnými problémami, od bolesti hlavy a nevoľnosti až po vážnejšie problémy, ako sú rakovina a metabolické poruchy. Navyše, instantné rezance ramen postrádajú základné živiny, ako sú vláknina, bielkoviny a vitamíny, čo z nich robí nedostatočnú voľbu pre vyváženú stravu. Aj keď je lákavé spoľahnúť sa na tieto lacné a rýchle jedlá počas hektických období, je dôležité uprednostniť svoje zdravie pred pohodlím rýchlej náhrady. Aby boli instantné rezance ramen zdravšou alternatívou, skúste pridať čerstvú zeleninu a chudé bielkoviny a použite iba časť príchuťového balíčka na zníženie príjmu sodíka. Prípadne si môžete zvoliť celozrnné alternatívy, ako sú domáce polievky a stir-fry jedlá, ktoré poskytujú rovnaké pohodlie a teplo bez pridaných zdravotných rizík. A tým sme sa dostali na koniec nášho videa. Ktoré z uvedených potravín vám pripadali najšialenejšie? Dajte nám vedieť v komentároch nižšie. A nezabudnite, dajte videu like a prihláste sa na odber nášho kanála, aby vám neunikli žiadne z našich zaujímavých videí. Hladká štruktúra, zmes sa dôkladne rozomelie a zmieša s vodou, solou a konzervačnými látkami. Táto pasta sa potom vytláča do čriev, ktoré môžu byť buď prírodné, zo zvieracích čriev, alebo umelé, z kolagénu. Aj keď vás predstava konzumácie týchto tajných mäsových klobások môže znechutiť, je dôležité si uvedomiť, že používanie rôznych druhov mäsa umožňuje efektívnejšie a ekonomickejšie využitie celého zvieraťa. Napriek tomu, vysoký obsah sodíka a možná prítomnosť dusitanov v párkoch v rožku vyvolávajú obavy o zdravie. Takže, na budúce, keď si siahnete po párku v rožku, spomeňte si na staré príslovie. Radšej nechcete vedieť, ako sa vyrábajú klobásy. Číslo 20. Instantné rezance ramen. Instantné rezance ramen, obľúbené a cenovo dostupné jedlo medzi študentmi a zaneprázdnenými profesionálmi, majú nevýhodu, ktorá vás môže zastaviť skôr, než si otvoríte ďalšie balenie. Hoci sú tieto rezance bez pochyby pohodlné a chutné, nie sú zdravou voľbou. Rezance v instantných ramen sú pred balením zvyčajne hlboko vyprážané, čo im dáva ich charakteristickú textúru, no zároveň pridáva značné množstvo nezdravých tukov do výsledného produktu. Okrem toho, príchuťové balíčky, ktoré k ním dostanete, majú vysoký obsah sodíka a umelých prísad. Nadmerná konzumácia sodíka môže mať dlhodobé nepriaznivé účinky na zdravie, vrátane vysokého krvného tlaku, srdcových chorôb a mŕtvice. Umelé prísady, ktoré sa nachádzajú v balíčkoch s príchuťou, sú navyše spojené s rôznymi zdravotnými problémami, od bolesti hlavy a nevoľnosti až po vážnejšie problémy, ako sú rakovina a metabolické poruchy. Navyše, instantné rezance ramen postrádajú základné živiny, ako sú vláknina, bielkoviny a vitamíny, čo z nich robí nedostatočnú voľbu pre vyváženú stravu. Aj keď je lákavé spoľahnúť sa na tieto lacné a rýchle jedlá počas hektických období, je dôležité uprednostniť svoje zdravie pred pohodlím rýchlej náhrady. Aby boli instantné rezance ramen zdravšou alternatívou, skúste pridať čerstvú zeleninu a chudé bielkoviny a použite iba časť príchuťového balíčka na zníženie príjmu sodíka. Prípadne si môžete zvoliť celozrné alternatívy,
ako sú domáce polievky a stir-fry jedlá, ktoré poskytujú rovnaké pohodlie a teplo bez pridaných zdravotných rizík. A tým sme sa dostali na koniec nášho videa. Ktoré z uvedených potravín vám pripadali najšialenejšie? Dajte nám vedieť v komentároch nižšie. A nezabudnite, dajte videu like a prihláste sa na odber nášho kanála, aby vám neunikli žiadne z našich zaujímavých videí.